lepšie. Tak, som vás tu vítam ešte jednou. Vítajte na prednáške. Máme na Vladimír Petrý. Dneska vám poviem niečo o open source robotovi. A najviac sa zamerá na robotický operačný systém, ktorý sa teraz v robotike používa nejvíc. Online, ak by sme tie mi prestali rozumieť, tak ma dostavte. Ja spomalím a musím sa hovoriť sa zreteľnejšie. Takže o čom tá prednáška bude? Na začiatku poviem niečo o robotoch, poviem, na aké skupiny sa delia, ako sa ovládajú, vydám nejaké senzory, ktoré sú tady zobrazené, takže ich ukážu. Pak prejdu na robotický operačný systém, poviem, proč sa používa, aké má vlastnosti, poviem nejaké príklady. A pak trošku skritizujem robotický operačný systém, poviem, čo na ňom není úplne najlepší a čo s tým má plánu dělat v robotickom týme. Začneme rovno robotmi. Otázka, čo je to robot? Z jednoduchšeného pohľadu sa dá na robota nahlížet na čokoľvek, čo sa hýbe alebo vníma okolie. A na obrázku sú zobrazené dva roboty. Jeden je mobilný, jeden je druhý schéma manipulátoru. Podľa môjho názoru sa robotika dělají na tieto dve veľké oblasti. Manipulátory a mobilné roboty. A väčšina robotov sa do týchto oblastí dá nejak požiť. Aby sme mohli pripojiť robota k počítaču, tak potrebujeme nejakú vrstvu, ktorá bude ovládať motory. Pre mobilné roboty je to väčšinou Arduino, Raspberry Pi, alebo iný low-level kontroler. Pre manipulátory průmyslové sa používa niečo platené, je to Baseboard, čo je real-time operačný systém. O to my na robotovi používame Arduino, ktoré môžete vidieť tady. A toto Arduino sa stará o ovládanie motoru. Ovládá ľavú a pravú stranu tvář a ovládá aj na rýchlosť. Raspberry Pi som taky chcel dnes ukázať, ale česká pošta ho nejak nezvládá pre dnes. Pak když máme túto medzivrstvu, ktorá sa stará o ovládanie motorov, môžeme pripojiť roboty počítaču a na tomto počítači môže vyžať robotický operačný systém alebo iný framework. Keď máme pripojené roboty počítaču, tak môžeme pridať tzv. Inteligenciu robotov, aby mohli vykonávať komplexnejšie úlohy, rozoznávať prostredie, navigovať sa v ňom a podobné zložitejšie operácie, ktoré by sa nezvládli počítať na low-level architektúrach. Teraz trošku víc popovídám o tom, jak sa ovládajú jednotlivé roboty. U mobilných robotov je zvykom ovládať ich pomocou rýchlosti. Když chceme, aby robot niekam jel, tak mu pošleme doprednú rýchlosť a zatáčavú rýchlosť. Naopak, z mobilného robotu nám vychází spätná väzba v podobe počtu otáčok kolečka. Tuhle spätnú väzbu pak môžeme integrovať a získať aspoň hrubý odhad pozície robota v prostoru. Ale tento odhad väčšinou býva ešte spresňovaný dodatočnými senzormi, kvôli tomu, že kolečko môže prešmiknúť, alebo senzor nemusí mnežiť úplne presne. A to sú mobilné roboty, ktoré sa väčšinou teda ovládajú na rýchlosť, pak sú manipulátory, ktoré sa ovládajú na pozícii. Tady sa do kontroléru väčšinou posíla trajektorie, ktorá pozostáva z presne danej pozície klobu a robot túto sekvenciu vykonáva. Ako spätná väzba z robotu vychádza presná absolútna poloha jednotlivých klobú. Pomocou tejto spätnej väzby môžeme spočítať pozície ktoréhokoľvek súradného systému na manipulátore, ale nás väčšinou zaujíma jenom pozícia koncového bodu, pokud teda nepočítame kolize. Zajímá nás, kde bude práve poloha chápadla, aby sme mohli uchopovať veci. Tady vám ukážu video robotického ramena. To je z projektu Copema, čo by mal byť open source projekt. A robot tady sa bude snažiť zložiť tričko.
Jedná sa o robotické ramená, ktoré sú průmyslové. Ako medzivrstva slúži práve ten riadom operačný systém VxWorks. Ramená sú od firmy Otoman, sú koupené. Po každom sklade sa robot podíva na oblečenie v prípade, že by si ho pri manipulácii pohol, tak ho znova detekuje, extrahuje kontúru, nájde body, jak to má zložiť a pak to zloží. Když sa mu posíla, jak má jed, tak naplánujeme pohyby tak, aby do seba nenarazil a on ich potom vykoná ako sekvenciu jednom bodu. Ten kontroler už nezajímá, jestli je tam kolize nebo ne, proste to vykonáva. Samozrejme, z bezpečnostného hľadiska sú tam nejaké kontroly, když tlačí moc veľkou silou, tak sa zastaví, aby niekoho nezranil. A teď sa to pokusí zložiť na komínek. Tady kvôli bezpečnosti bola rýchlosť trošku znížená, pretože to bol nový, ešte neotestovaný kód. Toto je projekt, ktorý beží na katedre kybernetiky. A ďalšie videá sú na stránke klopu.eu. Tak, to bude manipulátory, ktoré sa teda ovládajú na pozícii a poskytujú presnú spätnú väzbu. K tomu ale, aby robot mohol vnímať okolie, potrebuje nejaké senzory. Už sme si napovedali, ako môžeme ovládať mobilné roboty, manipulátory. A trebárs pre to skladanie oblečenia bol použitý senzor Action, co je tenhle ten, ktorý mimo iného mneží point cloud, čo je vzdálenosť od prekážek prostoru. Má taký RGB kameru a pri tom skladaní bola používaná jenom kamera. Ale dokážem mnežiť i point cloud. Pak ďalší senzor, ktorý je zobrazený na tých obrázkach, je laserový rangefinder. Ten sa stal tak nejak klasikou v mobilných robotov, aby sa mobilný robot mohol vyhýbať prekážkám alebo stávať mapu prostredia. Laserový rangefinder je tenhle ten, je taký na robotovi vpredu. A pak ten posledný senzor, ktorý je tam zobrazený, je Leap Motion. Ten by mal poskytovať presný 3D point cloud, aspoň to bola pôvodne myšlienka. Zatím sa to nepodarilo, ale dnešne to funguje ako stereo pair v infračerveno spektre. Tyhle ty senzory sú tak nejak najpoužívanejšie v robotike. Podľa môjho odhadu predstavujú 75% senzorov, ktoré sa používajú. A roboty, ktoré som popísal, čiže manipulátory a mobilné roboty, môžu postovať 90%. Otázka je, jestli by nemal existovať nejaký framework alebo štandard, kde tohoto bude špecifikované. Když sa takhle tak tam, tak je tady nejaký štandard, robotický operačný systém, kde sú tyhle ty veci popsané. To, že sa mobilné roboty ovládajú pomocou rýchlosti, je špecifikované v robotickom operačnom systéme. Väčšina komunity to dodržuje a pak má možnosť využívať algoritmy, ktoré napsal niekto iný. Tak teda začnem rozprávať o robotickom operačnom systéme, čo by malo byť ďalej do tejto prednášky. Čo je to robotický operačný systém? Je to takzvaný metaoperačný systém alebo middleware, čiže to není samotný operačný systém. Nedokáže fungovať jenom na počítači. Musí mať pod sebou ešte niečo. Oficiálne je podporovaný len operačný systém Ubuntu, ale dá sa skompilovať na akýchkoľvek iných Linuxových distribúciách. A my v robotickom týmu máme plán používať Arch Linux, kde taktiež spravujeme niektoré balíky pre Arch Linux v ROSu. Samotný robotický operačný systém je pomerne nový framework. Bol založený pred 6 rokmi a v súčasnej dobe spravuje Open Source Robotic Foundation. Čiže firma v Amerike. Myslím, že prvé 4 roky ho spravovalo Willow Garage. Proč to teda je nazvané operačný systém, když to nie je operačný systém? To je zložité odpovedať, ale dalo by sa to zhrnúť, že nabízí všechno, čo operačný systém nabízí. Nabízí nejakú komunikáciu medzi procesmi, správu balíkov
a buildovacieho systému abstrahuje hardware. Najpodstatnejšie asi to, že abstrahuje hardware. Když napíšem nejaké algoritmy, tak je jedno, jestli ich pak spustím na robotovi, čo máme tady, alebo na Lego robotovi. Oboje bude fungovať úplne stejne, pokud ten interfejs bude stejný, že sa bude ovládať tou rýchlosti. Pak je nejak nezávislý na jazykoch, oficiálne sú podporované Python, C++ a Lisp, ale dá sa spustiť i Java. V samotnom robotickom operačnom systéme je všetko organizované v tzv. Balíkoch. Zobrazil som to, alebo snažil sa zobraziť na tom grafu, kde v pozadí je nejaký operačný systém, v našom prípade Arch Linux. Tam sa nainštaluje ROS, alebo skompiluje ROS. A do neho sa vkladajú balíky. Existujú nejaké balíky, ktoré sú tzv. Jadrom a nabízajú základnú funkcionalitu a pak ktokoľvek môže vytvoriť vlastný balík a poskúrnuť v jeho komunite. Tieto balíky obsahujú pak nejaké nódy. Nód je základný prvok, z ktorého sa skladá každá aplikácia v ROSu a v podstate sa nód dá reprezentovať ako kus kódu, ktorý niečo dělá. Treba až spracováva obrázok, vyhľadáva v ňom čísla. Tieto nódy medzi sebou komunikujú a zdieľajú informácie. O spôsoboch komunikácie budú rozprávať na ďalšom slajde. Príkladom nejakého balíku je SB Image Prods, ktorý sme si napsali v robotickom týme my. SB je skratka ako Silicon Bot, čiže tenhle ten robot vpredu. A ten obsahuje dva nódy. Jeden, ktorý detekuje čísla v obrázku a druhý, ktorý tento nejaký obrázok delí na hornú a spodnú polovinu. Tieto dva nódy by sa dali spojiť dohromady, kdyby sme chceli detekovať čísla jenom v hornej polovine obrázku. A nemuseli by sme kvôli tomu meniť samotný kód toho detektoru. To ma priváza k tomu, jak jednotlivé nódy medzi sebou komunikujú. V základe existujú dva komunikačné spôsoby. Jeden je založený na publisher-subscriber architektúre. V ROSu sa mu hovorí, že sa komunikuje pomocou topikov. Schematicky je to znázornené na obrázku, kde nejaký node, svojom publisher, vysíla správu. A už ho nezajímá, jestli tú správu niekto prijíma, alebo jestli sa spracovávala. Vôbec nečaká na spätnú väzbu, jenom vysíla dáta. Príkladom takovéhoto publisheru môže byť trebárs ten hlasový rangefinder, ktorý periodicky vysíla dáta v podobe vzdálenosti od prekážok. Druhým typom architektúry je client-server, ktorá sa v ROSu nazýva services, alebo service. Príkladom môže byť trebárs vypínanie napájení robotu, kde už nás zaujíma, jestli sa skutočne to napájenie vyplú alebo ne. Takže když pošleme požiadavok, tak čakáme na odpoveď. Samotné servisy sú blokujúce, takže když jednou zavolám nejaký servis, tak musím čakať, až kým nedostanú odpoveď. Pak tady mám niečo, čo nesúvisí priamo s komunikácií, ale nebolo to kde inde dá dosledov, že samotné nódy sa dajú parametrizovať. Prosto existuje na parametrizovanie nejaký nástroj a je to len preto, aby sme nemuseli pre každú vec psať kód a neopakovali sa. Tak pak nejaký pokročilejší spôsob komunikace, ktorý už není v jadre, ale je implementovaný jak C++, tak Python a hodne sa používa. Je to tzv. Action Leap, ktorý je určený pre dlhotrvajúce akcie. Action Leap, jak už názov napovídá, je v tom zakódované, že je to pre akcie. Otázka je, čo znamená dlhotrvajúce. V podstate by pravidlo v robotike mohlo byť všechno, čo trvá dlhšie než vteřinu, by neměl byť servis, ale měl byť Action Leap. Samotný Action Leap pozadí je postavený na topikoch, čiže na publisher subscriber architektúre a jeho najväčšou výhodou je, že neblokuje volání. Takže ja když pošlu požadavek, nemusím čakať na odpoveď, ale môžu medzi tým počítať ďalšie veci. Ďalšou jeho výhodou je, že je prerušiteľný. Takže když pošlu nejaký cíl, môžu ho časem prerušiť. Príkladom, ktorý tu mám, je
funkce GoTo, kde robot musí vykonať plno operácií k tomu, aby sa dostal na dané miesto, ktoré my požadujeme ako programátori. Robot musí naplánovať najprv bezkolížne cestu, aby sa sám seba nezničil a vyhol sa prekážkám. Pak musí túto cestu nejak parametrizovať, aby si to vytvoril trajektóriu, prípadne ju vyfiltrovať, pak ju musí vykonávať. Celý tento proces trvá niekoľko vteřin, a už by to mělo byť implementované ako action lib. Príkladom prerušenia v tohle otázku by mohlo byť, že ak detekujeme prekážku pred robotem, tak nechceme, aby pokračovala na danej trajektórii. Chceme ju prerušiť a vtedy zavoláme, aby sa zrušil daný goal, prípadne ho prepíšeme nejakým iným. Tak, to je asi všechno ohľadne roz... Nič moc špeciálne to nebolo. Bola tam publisher-subscriber architektúra, client-server, ale tieto architektúry sú implementované v podstate v každom frameworku, ktorý existuje. Pak je otázka, proč sa robotický operačný systém tak často používal v robotickej komunite. Proč sa stal asi najpoužívanejším systémem? A v prvom rade je open source a je jednoduché s ním začít. Jeho tutoriály, ktoré majú na stránke, sú jednoduché, prehľadné a začať s robotickým operačným systémom je otázka z jedného večera čítania tutoriálu. Možno dôležitejšie bylo, že mal dobrý marketing na začátku. Autori, že pôvodne bylo garáž, vytvorili PR2 robota, čo bol výskumný robot a všechny kódy napsali v ROSu. V tu chvíli sa výskumníci, ktorí si zakúpili PR2 robota, už nemuseli starať o to, jak plánovať trajektóriu, už vymýšľali zložitejšie veci a dělali ten výskum. Místo toho vydělali development a museli implementovať veci, ktoré už implementoval niekto iný. Teraz pre výuku vyrábajú Turtlebota, už existuje druhá verze a na tomto Turtlebotovi, čo je mobilný robot, učia základy robotiky po celom svete. A zase Turtlebot je implementovaný v ROSu a používa sa. A pak, ako v každom open source projekte, je tady veľa balíkov, ktoré sú spravované komunitou. A takisto sa z môjho pohľadu stalo rozaujímavý pre akademických výskumníkov. V plnom článku píšu, že majú svoje kódy implementované v ROSu, takže to asi niečo bude znamenať, když už to tam zmiňujú. Zároveň, když vystavia nejaký balík, tak ho vystavia implementované v ROSu, čo by mala byť výhoda. A pak asi najdôležitejšie je, že plno balíkov pre vizualizáciu vzniklo a zároveň plno balíkov pre tie základné robotické úlohy, ako je mapování alebo navigace. Tyhle už sú naprogramované a tieto balíky vytvorené do iných, takže když ich chceme použiť, stačí ich stáhnuť a používať, prípadne nejak parametrizovať. Ako ukážku ukážu nejaké balíky, začnú najpoužívanejším pre vizualizácii. Môžem sa ťa zbaviť nejakú obecnú otázku, Krosu, znáš nejaký príklad použiť, nebo jestli to niekto používa i pro nejaký iný úlohy, než jenom jako čistě robotický? Jakože třeba využívá jenom tu tu část rozpoznávání obrazu pro nějakou jako běžnější úlohu? Takže já zopakuju otázku teda. Jestli znám nějaké použití ROSu pro jinou úlohu, než je robotická? Neznám. Ale není problém to použít, protože jak jsou tam všechny ty detektory napsané, nemusí to být robot, který se pohybuje. Může to být jakýkoliv senzor připojený k robotickému operačnímu systému. Ale neviděl jsem žádný příklad, kdyby to někdo používal. No, tak k tomu balíku pre vizualizáciu používa sa Harvest, čo je zkrátka robotic vizualizér. Je to 3D zobrazovací nástroj pre ROS. Dokáže zobrazovať veľké množstvo rôznych typov, ako je point cloud, markery, mapy. Ja k tomu ukážu video. Kde vidno, jak Arvis zobrazuje point cloudy a zároveň, čo všechno sa tam by mohlo dať zobrazovať.
Je tam nejaký panel, kde je možné pridať, aby sa zobrazovali obrázky, aby sa tam zobrazovala mapa, prípadne dáta zo všetkých implementovaných senzorov. Na samotnom videu je teda point cloud, ktorý bol namiežený robotem a úlohou algoritmu, ktorý tam beží, je vyhľadávať steny toho v tom point cloude, aby zredukoval pamäťovú náročnosť. Byl to dosť pomalý algoritmus, ale fungoval. Úlohou bolo, aby samotný point cloud nezabral tak veľa miesta, ktoré typicky obsahuje 100 tisíc až milióny bodov. Pokud je to takovéhle štrukturované prostredie, tak je možné v ňom vyhľadať steny a hľadiť ich poligonálnou reprezentácií, kde sa to zredukuje na pár stovek až tisícek bodu. Tady je pak výsledek. Všechno toto je zobrazené ako point cloud, kde sa zobrazujú dva rôzne point cloudy, takže dokáže samotný RVIS spájať tyhle tí dátové typy, zobrazovať ich v ľubovolnom zhradnom systéme, transformovať ich automaticky. A dôvod, proč sú tu dva, pretože samotné polygóny boli zobrazované ako väčšie kuličky, kdežto pôvodný point cloud sú tie malé. Takovým spôsobom je možné zobrazovať všechny dátové typy, ktoré sú v robotickom operačnom systéme, čo je nesporná výhoda. Predtým, než byl ROS, sa ťažko debugovali veci. Alebo si na to museli programátori vždy napsať nejaký vlastný vizualizačný software. Ďalším príkladom, ktorý mám a ktorý sa v robotike často vyskytuje, sú transformace. Samotná transformace alebo transformačný strom popisuje súradné systémy, ktoré sú na robotovi. Sú pravdepodobne na každom robotovi definované, pretože môžeme mať senzory, ktoré sa pohybujú, môžeme chcieť zmeniť polohu senzorov a když zmeníme, nechceme prepísať všechny algoritmy. Nechceme meniť v kóde, kde sme mali napevno zadané, že ten senzor bol 20 cm pred robotem, takže to máme prečítavať. Tak sa používa v ROSu nejaký transformačný strom a vďaka tomuto stromu a balíku TF, ktorý sa stará o transformace, môžeme prepočítavať dáta z jedného súradného systému do druhého. Zase príkladom použijú ten rangefinder, ktorý nám dáva vzdálenosti od prekážek, ale ve svém súradném systému, vúči stredu tomu senzoru. Ale nás ako robotikov zajíma, jak je to vzdálené od stredu robota, aby sme s tým mohli pracovať. Tenhle ten prepočet sa deje automaticky a my jenom špecifikujeme, aké sú tie súradné systémy a aké sú ich vzájemné vzťahy. To znamená vzájemná transformácia a rotácia daného senzoru. Zároveň je tento strom bufferovaný v čase, takže keby sme mali nejaký senzor, ktorý nám posíla dáta oneskorene, tak môžeme vyhľadať túto transformáciu, kde sa robot práve pozeral. Príkladom môže byť kamera, ktorá je umiestnená na rotačnom kloube a sníma okolie robota a my dostaneme obrázek, ktorý sa chvíli spracováva, dostaneme ho vtežinu pozdiec. A tú vtežinu sa ten kloub mohol posunúť a my jenom vyhľadávame podľa časových značky, kde sa robot pozeral a víme, že ten obrázok byl odsud. Transformácie sú hodne používané a je fajn, že na to existuje nejaký balík, ktorý funguje a je testovaný. Tak, to bolo z robotického operačného systému všechno, respektíve z jeho kladou a tom, čo si myslím, že je o ňom najpodstatnejšie. Predtým, než ho začnú kritizovať, tak sa zeptám, jestli máte nejaké otázky. Ja mám dotaz, jestli kromě těch řídicích algoritmů je tam nejaký modul pro ruční řízení. Jaký řízení? Ruční řízení. Jo. Tak ja zopakuju otázku. Jestli existuje nejaký balík v robotickom operačnom systéme, ktorý je určený pre ovládanie ručné. Taký balík je, tak jak to funguje v ROSu je, když ja posílám robotovi kam má jet, tak mu posílám na topík jeho rýchlosť. Takže niekto napsal do jádra ROSu balík Joy, že mal by skratka od joystick, a ten zabezpečuje prepojenie medzi joystickem a tým, aby sa to vysielalo na daný topik. Zároveň existuje i
varianta Joy pre klávesnici. Ne každý má vlastný ovládač, takže transformuje v podstate stisky klávesnice na správu, ktorú by si sa natopil na ovládanie robota. Ešte zaujímavé, asi úplne nepochopil, aký je vztah ROSu a Linuxu. Jestli to běží jako user spaceu, anebo jestli je to součástí jádra? Je to user spaceu. Jenom user spaceu, je to? Je to user spaceu, vím, že na PR2 robotovi využívali modifikácie jádra, kde mali real-time kernel, pretože ho využívali na řízení. Tak, jak ho používame my, že máme všechno v user spaceu a pre lovové řízení používame buď Arduino alebo nejaký iný lovový interfejs, aby sme nezaťažovali systém. Takže tak tá komunikácia pak do toho Arduino tam probíhá? My to máme cez USBčko, tam je konvertor na sériovú linku. Takže s tým sa vlastne obejde to, že Linux není real-time OS a... My to tak obchádzame. Ano. To reaguje. Ešte nejaké dotazy? Tak tady mám ja jednu otázku s vysvetlením pak. Jak by sa dialo v robotickom operačnom systéme mapování? Máme robota, máme pripojené Arduino, v ktorom není žiadny kód a bude sa pripojať teda cez USBčko a sériu linku. Takže prvá vec, čo by sme museli udelať, je napísať kód pre Arduino, ktorý bude ovládať jednotlivé motory na rýchlosť a bude sa starať o to, když zadám pravému motoru, aby šel danou rýchlosťou, tak on takou rýchlosťou pojede. Pak cez na strane počítaču musím napísať node, ktorý bude prijímať na topiku CMDVL správu, ktoré budem sa na rýchlosť, ako sa má pohybovať. Tu prepočíta na rýchlosť jednotlivých koleček a to pošle do Arduina. No a teraz bude tá zaujímavejšia časť, kde už nemusíme nič psát, ale spustíme nejaký node, ktorý už niekto vytvoril, je v jadru ROSu, ktorý integruje dáta zo senzorov, aby sme získali polohu robota alebo urobí odhad polohy robota voči jeho startovnej pozícii. A pak spustíme nejaké nody na mapovanie a navigácii. Buď je na to body gmapping, ktorý sa stará jenom o mapovaní, alebo pak sú implementované nejaké balíky pre SLAM. A tieto balíky zase už niekto vytvoril. Úloha mapovania SLAMu je zložitá, zabere hodne času, ale je dobré, že môžeme používať kódy a spustiť k tej komplexnej operácie. Ja ukážu video, nejdříve simulácii, kde je zobrazený PR2 robot v ľavo hore. Všechno je to simulované v prostredí gazebo, ktorý má interfejs do robotického operačného systému. Napravo vidno nejaký rozhodovací strom, taký jeden z balíkov v ROSu. A úlohou robota je sa nejak pohnúť, aby zmapoval jednoduché prostredie. Tieto pohyby tam boli napevno napsané. Je to video, ktoré má ukazovať jenom vlastnosti mapovania. Robot samotný má informácie ze senzoru laser rangefinderu a pak tú polohu od odometrii, čiže o jeho polohe v prostoru. Teď sa ukáže prostredie, ktorom sa to simulovalo. Jedná sa o simulátor gazebo, do ktorého sa dá integrovať ktorýkoľvek robot. V ROSu existujú iné simulátory. Gazebo je možno najstarší a najpoužívanejší. Dokáže simulovať všechny senzory, ktoré som doteraz popsal. Jeho nevýhodou je, že je hardware náročný, že to je silný stroj. Je možno ho spustiť na servery, ale i tak je to náročné. Pak existujú simulátory, ktoré sú jenom 2D. Príkladom môže byť STDR, čo je skrátka Simple Robotic Simulator. A ten my používame v robotickom týme. Pak tady mám ešte jedno video, ktoré sa už týka mapovanie s použitím reálneho robota, kde vpravo sú dáta ze senzoru z Ictionu, čiže 3D point cloud,
a robot vytvára 3D mapu, ktorá sa zobrazuje hore. A v tom videu snad to vidíte, je robot, ktorý sa pohybuje, bol ovládaný joystickem, dáta sú merané v Brne, takže nie tak ďaleko. A nevýhoda prostoru, ktorý sme mapovali, bolo, že tam nebolo dosť vyznačených bodov, takže sme tam stáli, aby sme dali robotovi možnosť presňovať jeho polohu, ďaká tomu, že sme mu pridali nejaké prekážky. Samotná mapa bola ale statická, nehýbali sme sa pri tom. Tie zelené tečky v tom point cloudu napravo boli detekované vyznačené body, podľa ktorých on spresňoval svoju polohu. Samotná odometria na tomhle robotovi bola hodne nepresná. A tohoto už je výsledná postavená mapa, ktorá sa pak dá použiť treba až na vyhýbaní prekážka, aby robot nikam nenarazil. Otázku ještě k tomu předchozímu slajdu. Ty jsi tady popsal v podstatě takový jednoduchý způsob, jak začít se reálným robotem. Mohl bys trošku říct, jak by to vypadalo, kdybych si toho robota chtěl jenom simulovat? Jakým nejjednodušším způsobem vytvořit model? Jo. Jestli třeba je správný způsob podívat se, jaký už jsou tam existující modely, vzít ten, který je mýmu robotu nejpodobnější a snažit se ho nějak znásilnit, nebo je někde nějaký jako přehledný how-to, jak to udělat celý od začátku, nebo jako jaký je dobrý postup? Já zopakuju tedy otázku. Tohle to je, že byl postup, jak implementovat reálného robota a jak by se dělal simulovaný robot. Určite je dobré podívať sa na to, jak to už dala niekto iný. Existuje balík URDF ak Sacro, ktorý sa používa na popis robota, na modelovanie jeho fyzických častí. Takže určite bych začal tým. Tento model sa dá potom načísť do simulátora, ako je Gazebo. Takže pokud chceš mať ten komplexný simulátor Gazebo, tak začať s vytváraním modelu. Majú hezký tutoriál na tom URDF. Je to vec, ktorá je už na to první verzi v ROSu, takže už sa nejak aj ustálila a funguje. A pak sa tento model načíta do simulátoru a ten simulátor samotný už poskytne interfejs na ovládanie rýchlosti a bude vysílať polohu robota v prostoru. Nevýhoda je, že to bude Grand Truth, takže to nebude ako reálny robot, bude to presnejší, ale je to zase dobré na odhľadovanie algoritmu. Takže odpadajú v podstate prvé tri kroky, když je to simulátor a nahrazuje sa to jenom vymodelovaním robotu a načtením ho do simulátoru. Ještě bych měl druhou otázku. Ten balíček na tu odometrii, ten bere jako vstup, jako ten má v podstatě jakoby to Arduino mu posílá zpátky informaci o tikách toho kolečka a to je jeho vstup. Nebo jako je možný k němu připojit nějaký jiný senzor odometrický? Tak zase zopakuju. Jestli ten node, ktorý počíta odometrii, čo bere za vstup a jestli je k tomu možné pripojiť iný odometrický senzor. Samotný node, ktorý som mal tady na mysli, bere za vstup jenom otočenie koleček a výsledkem je pouza a funguje jenom pre diferenciálny pohon. Tady to nebolo napsané obecne, ale pak je v robotickom ručnačnom systému balík, ktorý pomocou rozšíreného Kalmanovho filtra spája informácie z rôznych senzorov a estimuje polohu robota kde na základe toho. Ja nemôžem sa zase komplikovanejšie nastaviť, ale pak výsledky sú hodne lepšie než samotnou integrácii. A myslím, že ten balík sa menuje EKF Pose Estimator. Tak, nejaké ďalšie otázky? Tak je něco, co se vám nelíbilo na robotickém operačním systému? Má nějaký problém, které nejsou z začátku úplně viditelné. Asi největší problém je, že je to poměrně nový operační systém. Je tady jenom 6 let a často se mení. Vývojáři vydávali novou verzi každou půl roku, teď už se přešlo na
jednoročné verzování. A problém bolo, že prechod medzi jednou a druhou verzí nebola tam kompatibilita. Takže nám v práci zabralo dvom programátorom asi 3 mesiace, keď sme prešli z jednej verzie do druhej. Tam bol veľký skok, ktorý sa zmenilo hodne. Už v posledných verziách nie sú tie skoky tak veľké, ale stále je potreba nejaká zmena. Ale tohleto je asi problém každého systému, ktorý sa vyvíjí. Pak ďalší problém je, že je tam plno balíkov, ktoré je nespravovaných. To súvisí nejak s tými ďalšími odrážkami. Plno akademických výskumníkov prispieva do ROSu. Vytvoria si vlastný balík, prikojujú ho a poskytnú ho komunite. Problém je, že to bolo napísané pre akademické účely, aby to fungovalo na tom jednom stroji, na tú jednu ukážku, pak už sa o to nikto nestará. Tak nejak v akademickej sfére sa ujalo ten posledný žádek, kde sa má kód vytvoriť, pak sa má publikovať a pak sa zázuje. Ale pak v tom robotickom operačnom systéme niekde je. Niekde sú zálohy na GitHub a je to publik. A když si to ako vývojári stáhneme, tak je ťažké s tým pracovať, pokud musíme vyriešiť prechod na novú verzii alebo pokud sa nejaká knihovna zmenila. No, otázka je, jestli tu existuje nejaké riešenie, ako oddeliť tieto správne napsané a fungujúce balíky od tých nesprávne. A to je to, čomu sa chceme venovať v robotickom týme našom. A teraz predstavím nejaké myšlienky, čo máme najbližšej dobe v plánu. Dalo by sa to zhrnúť slovíčkom Agile Development, čo je spojenie, ktoré už existuje, čo sme si nevymysleli my, a popisuje spôsob vývoja kódu. Takže našim cieľom by malo byť mať niečo, čo bude samostatne kompilovať kód, ktorý používame, a v prípade, že narazí na nejaké chyby, tak ich ohlásiť. Niečo takové už existuje, menuje sa to Build Server. Na obrázku vidíte nejakého programátora, treba, že to budú ja, ktorý vytvorí nejaký balík. U mňa to bude fungovať, budú mať nainštalované na systéme plné veci, na ktorých ten balík závisí, ale když ho potom poskytnú komunite, tak oni tie balíky nemusia mať nainštalované, pokiaľ som ich ja neuvedol v závislostech. Takže ja tento svoj balík, ktorý neúplne správne funguje, komitnú do repozitára a pak by niekde mal byť server. Server, kde je repozitár gitovský, pak je tam nejaký build agent a ten si automaticky stáhne môj balík z repozitára, pokusí sa ho zbuildiť a otestovať, čo všechno v ňom funguje a nefunguje. V prípade, že narazí na nejakú kritickú chybu, ktorá by blokovala ostatných, tak by mal nahlásiť chybu do issue trackeru, čím ja bych získal spätnú väzbu, že to nefunguje. Když sa jedná o chybu v závislostiach, tak je v podstate jednoduché ju opraviť, ale je ťažké na ňu prísť. Pak je otázka, čo všechno testovať na tomto serveru. Ja som tu častokrát spomenul závislosti, takže najprv poviem, čo je to závislosť. Když vyvíjame nejaký kód, tak nepíšeme si všechno sami. Využívame knihovny, ktoré už existujú, ktoré vytvoril niekto iný. Ale aby sme ich mohli používať, musíme zadať cestu, kde sa nachádzajú, prípadne udať závislosť, že v systému to musí byť nainštalované. V ROSu sa tieto závislosti píšu do Symeglistu a zároveň do nejakého manifestu, súboru, kde to je popsané. A častou chybou je, že nie sú uvedené správne závislosti. Takže sme navrhli nejaký automatický kontroler, ktorý je online, ktorý je public teda, kde sa dajú stiahnuť všechny balíky, ktoré chceme otestovať. Spustíme tento kontroler a on nám vypíše, ktoré všechny kódy sa nepodarilo zbuildovať samostatne. Ja som, když som navrhoval tento dependency checker, tak som si myslel, že všechny moje kódy sú napsané správne. Myslel som si, že rozumiem týmto závislostiam, pak som na to spustil automatický test a takmer polovina byla špatná.
to, čo tým chcem povedať, je nie, že som špatný programátor, ale to, že každý deláme chyby a zapomíname na čo. Tým, jak sa naše kódy vyvíjajú a tým, jak ich píšeme, tak každý môže zapomenúť na nejakú závislosť a je pre nás ľahké ju opraviť, keďže nevieme. Ale aby ju opravil niekto iný, musí rozumieť, čo sa v tom kóde deje. A to v robotickom operačnom systéme nechceme. Chceme stiahnuť balík a používať ho. Chceme mať výstup. Nechceme opravovať závislosti po iných. Pak je ďalšia vec, ktorá by sa mala testovať. To sú unit testy a integračné testy. Tu sa už nekontroluje to, jestli samotný balík ide skompilovať, ale jestli dela to, co má delať. Tady si tieto unit testy musí napsať už samotný programátor. Menuje sa to Test Driven Development, kde sa vývoj nezačína psaním kódu, ale začína sa psaním testu. Napíše sa test, čo by daná funkcia mala delať. Taký jednoduchý príklad môžeme byť, chceme funkciu, ktorá bude ščítovať dve čísla. Tak my si napíšeme unit test, kde si vytvoríme v podstate príklad, ktorý sa bude automaticky kontrolovať. Do tohto príkladu napíšeme, máme dve čísla, sme 1 a 3, a že výstup funkcie, ktorú zavoláme, aby bola 4. Pak spustíme test a zistíme, že nefunguje. Nefunguje, pretože tá funkcia ešte nie je napísaná. Pak tú funkciu napíšeme a test projde. Takto by mala byť otestovaná každá významná funkcia, ktorá v tom systéme je. Výhodu to má v tom, keď ten kód budeme zrýchlovať, když sa zmení nejaká knihovna, ktorá je v pozadí a my o tejto zmeny nevieme, tak pomocou týchto unit testov dokážeme rýchlo dohľadať chybu. Dokážeme vedieť, kde v jadre sa chyba stala a prípadne ju rýchlo opraviť. Pak by mohla byť otázka, proč začínať unit testem. Proč nezačít kódem až pak k tomu napsať unit test. Jednoduchšia odpoveď je, že pak sa k tomu unit testu nikdy nedonútime. Tá zložitejšia, že unit test nás núti navrhnúť kód správnejšie. Aby bola funkcia otestovateľná, musí byť jednoduchá. A každá funkcia by jednoduchá byť nela, když to je nevždy to, co deláme. Občas funkcie majú 500 řádků a to není to, čo by tam mělo být. Mělo by to být rozdělené do více funkcií a tím, že to budeme chcieť otestovať, tak znamená, že tie funkcie musia byť jednoduché a samotné unit testy, tento test driven development, nás donútí navrhnúť kód líp. A naším plánom je, že všechny tieto testy sa budú spúšťať na servery a automaticky ohlasovať chyby. Dôvod, proč sa budú púšťať na testy na servery, je ten, že občas to môže trvať dlouho, kým sa otestuje celý systém. Každý programátor by si mal jeden test napsať sám, svoj balík si testovať sám, ale ako komplexný systém by sa to malo testovať na nejakom build servery, ktorý to bude dávať automaticky a periodicky. Ak je otázka, napsať unit test není zložité, ale zabere to čas. A samotný unit test není viditeľný zvenčí. Pokud všechno funguje tak, jak má, tak sú unit testy zbytočné. Tak jak donútiť programátorov, aby tento test driven development aplikovali? Na to neexistuje asi odpoveď, ja sa to pokúsim. Buď majú dosť skúsenosti a vedia, že je to potreba a píšu to automaticky. Chce to od nej disciplíny a znamenom jedného človeka, ktorý to takhle delá. Druhá vec je, že poskytneme programátorovi nejaký feedback, nejakú spätnú väzbu, kde si môže overiť, že tie testy niečo delajú a že ten jeho kód má nejakú úroveň. Tyhle ty funkcie nejak existujú. Existuje nástroj, ktorý sa jmenuje Test Coverage Tool. Existuje hodne platených. Obrázek, ktorý je tady, je z nejakého open source, G-Cow a L-Cow. Tady síce v tomto príklade dosiahli 100% pri svojom teste, to znamená, že každý ich žádek byl otestovaný. To však nemá byť úplne cieľ, respektíve neúplne v každom kóde. Chceme otestovať všechno. A ja musel otestovať tie základné funkcionality, ale už nie je podstatné, aby sa testovali G3 a C3, kde nie je nič skazí, kde sa nič neskazí prechodom z jednej verzii na druhú. Tak, to bolo z unit testov, čo sa máme v plánu venovať. A abych to zhrnul, ROS je skvelý nástroj, ale není dokonalý a je pod vývojem. Nabízí základnú infraštruktúru,
ktorá hodne zjednodušuje vývoj a nabízí taktiež simulátory, takže človek nemusí mať prístup k reálnemu robotovi. V začiatku reálne roboty sú fajn, človeka to baví, že sa niečo hýbe, jezdí, ale po pol roku práce stejne bude všechno ideál simulátore, pretože sa mu nechce toho robota zapínať. Samotný ROS nabízí hardware abstrakci a má plnú balíku spravovaných komunitou a podľa mého názoru tady zatím není nic lepšího. Teraz prídu tie zápory, je pod vývojem. Teraz sa plánuje verze ROS 2.0, ktorá asi bude znamenať zase veľký skok a veľké prepisovanie kódu, i když samotní vývojári vravia, že by to tak byť nemělo. Že sa im to podarí udelať tak a spätne kompatibilný, ale ja tomu nejak neviežím. ROS sa mení moc často, sú tam zmeny, takže pokud je nejaký balík nespravovaný, není pod neustálým vývojem, tak sa týchto zmien nedokáže držať. S časem začne byť zastaralý a tudíž nepoužiteľný. Pak je tady plno neotestovaných balíkov. Dneska som zrovna narazil na balík Mid Geometry, ktorý je v ROSu hodne dlouho a ich posledný commit bylo, že pridali nejaké testy. Kvôli prechodu na OpenCV3. Takže testy sa skutočne používajú a začínajú ich používať i v jadre ROSu, aby ich balíky boli ľahšie prenesiteľné na nové verzie, aby sa prispôsobovali zmenám knihové. No a našim cieľom v robotickom týme je taky zamerať sa na tento agilný vývoj, vytvoriť si vlastný build server a mať balíky, ktoré budú použiteľné v budúcnosti. Tak, to je z mojej strany všechno. Máte nejaké otázky? No, dotaz, používa sa to je polétající techniku? Používam. Treba z kvadrokoptéry, typický príklad, sú v simulácii. Tam je problém, že na kvadrokoptéra musí... není možné nám dať klasické písičko. Musí byť lehká. Nemôže nosiť veľký náklad. Takže pak sa tam všechny dáta posílajú niekde externe, alebo beží jenom jadro ROSu na armovej architektúre. Aby tam nebyli všechny tie balíky na zobrazovanie, ktoré zaberajú místo, a na tých malých počítačoch na to místo není. Není ani výpočetný výkon, ani místo. Ale používa sa. Rovnako ako mobilné manipulátory, ja tam radím i tieto kvadrokoptéry, taky sa ovládajú na rýchlosť. Akorát už sa im nezadáva jednom dopredná a otáčiva rýchlosť 2D, ale je možné tam zadať kompletnú vektor. Vektor rýchlosti a vektor zatáčenia. Ještě nějakou otázku? Ještě, když se tady zmínilo tu hardwareovou náročnost početní, to samotné jádro tak řádově, jako jaký vyžaduje hardware, bez nějakého sofistikovanějšího rozpoznávání obrazu třeba. Tak teraz nezabudnu zopakovat otázku zase. Jaké má nároky ROS, vlastně hardwareové, když tam není vizualizace? Já myslím, že ne velké. Samotná komunikace v ROSu na pozadí beží na základe TCP/IP protokolu a väčšina jádra je napsané v C++, takže by ste měli len problém. A je možné nainštalovať skutočne jenom jádro, takže ani to nezaberá moc místa. Ale už to nie je tá klasická inštalácia, ktorú udelá každý. Jedným príkazom je možné na Linuxe nainštalovať ROS verze desktop full, ktorá stáhne asi 2 GB balíku. Na to, aby si nainštaloval jenom tú časť základnú, to chce inštalovať míň a chce to nejakú práci. Ale také je to popsané v tutoriáloch. A vám tam teda beží plný PCčko? Na beží plný PCčko. Ešte nejaké otázky? Když jsi zmiňoval vlastně to testování, plánujete krom těch unit testů pak nějaký další integrační nebo jako testy, včetně toho, že by se pustil nějaký ten simulátor automaticky a zkoušel něco takového automaticky? Takže otázka je, jestli plánujeme i jiné testy než unit testy, čiže nějaké integračné. V robotickém operačním systému, aspoň tak, jak to chápu já, je integrační test
něco, čo vyžaduje mať spustené, něco jiného. Čiže ako si spomenul ten simulátor a ten, na tom sa to bude ladiť. Ja som si taký test napísal v práci asi dvakrát. Zatím ho na Alpake, na tom nemáme ani jednou. Zatím nebolo čo testovať v takomto rozsahu. Integračné testy samotné sú tie, ktoré trvajú dlhší dobu. Takže tie sú primárne určené na ten build server. Čiže určite v plánu to je, ale zatím nebylo odhodlání. Tak pokud je to všechno, tak já vám teda děkuji za pozornost. A jestli byste mali časem nějaké otázky, tak se klidně ptejte, alebo mi pošlete e-mail. A jestli si chcete zajazdit s robotem, tak to můžeme taky. To bude možná ta zajímavější čas, než samotná prezentace. No ale to nebude jít skrz ROS, očividně. Nebude. Teď to nemáme připojené. Důvodom je to, že testujeme nové kolečky. Ještě tam je to dopredu a tam je zatáčivá a nějak si nenarážet do okolí, aby bylo ideální. Dopredu.